Vitaj, bytosť krásna. Dnes sa nebudeme baviť o meditácii ako o pasívnom sedení v tichu. Budeme sa o nej baviť ako o aktívnom nástroji na prepis tvojej reality. Meditácia je v skutočnosti duchovná chirurgia, proces, pri ktorom si dovoluješ zastaviť vonkajší hluk, aby si vnútri mohla začať stavať na novo. Povedzme si niečo o mýtuse, o nepodarenej meditácii, keď zaspíš. Veľa ľudí si myslí, že ak počas meditácie zaspia, je to zlyhanie. Opak je pravdou. Keď si v bdelom stave, tvoja myseľ funguje ako prísny strážnik brány. Tento strážnik neustále filtruje informácie, spochybňuje nové myšlienky a drží ťa v mantineloch starých vzorcov. Keď však počas meditácie zaspíš, tento strážnik odchádza domov. V tej chvíli sa brána do podvedomia otvára do Korán. Tvoje vedomie možno vyplo, ale tvoja duša a podvedomie sú plne bdelé. V tomto stave prijímajú inštrukcie oveľa rýchlejšie a čistejšie. Hudba, ktorú počúvaš, nie je len kulisa. Je vytvorená v špecifických liečivých frekvenciách, ktoré komunikujú priamo s tvojim energetickým polom. Dochádza k totálnemu prepisu bez toho, aby ego kládlo odpor. Prečo kráčať cestou duchovnej evolúcie? Zlatý pomer 50:50. Ľudská existencia nie je testom trpezlivosti, ale obrovskou príležitosťou. Často sa v živote strácame v dvoch extrémoch. Buď sme úplne pohltení hmotou, naháňaním sa za povinnosťami a cudzími očakávaniami, alebo sa naopak snažíme utiecť do duchovna a zabúdame žiť v tomto svete. Obe cesty sú však polovičaté. Skutočná sila človeka sa rodí v momente, keď tvoje duchovno a tvoja hmota tvoria dokonalý pomer 50:50. Naše telo je chrámom a naše vedomie je architektom, ktorý v ňom býva. Čas, ktorý máme, je vzácny a tento život v tejto podobe, v tejto verzii máme iba jeden. Čas sa kráti a je na čase spoznať skutočnú príchuť života, tvoriť v hmote s ľahkosťou ducha a žiť duchovne s pevnými nohami na zemi. Keď vedomie rastie spolu s telom, tvoríme dielo, ktoré je skutočným majstrovstvom. Duchovná práca neznamená ignorovať fyzické potreby. Práve naopak, tvoje telo je jediným nástrojom, cez ktorý sa tvoja duša a tvoje vedomie môžu v tejto realite prejaviť. Je to tvoj domov. Ak chceš, aby tvoja duchovná stavba stála pevne, musíš sa starať o jej základy, o svoje fyzické telo. Vyvážená strava, pravidelný pohyb a dostatok kvalitného spánku nie sú len údržbou, sú prejavom hlbokej úcty k životu, ktorý máš. To, čo máš v hlave a v duši, sa nevyhnutne odráža v tvojom fyzickom stave, vitalite a energii. Keď sa staráš o svoje telo, dávaš svojej duši zdravý, vitálny a silný priestor na expanziu. Ak chceš, aby tvoje vedomie rástlo do výšok, musíš mať pevné a zdravé korene v hmote. Prečo meditácia prináša výsledky? A niekedy aj diskomfort?
Pre začiatočníkov je meditácia prvým krokom k utíšeniu chaosu. Pre pokročilých je to nástroj na jemné ladenie reality. Možno máš pocit, že po meditácii sa staré vzorce vracajú, alebo že sú niekedy dokonca o niečo výraznejšie. Je to prejav liečby. Predstav si, že upratuješ starú zaprášenú povalu. V momente, keď sa dotkneš prvých krabíc, zdvihne sa prach. Vzduch je na chvíľu horší než predtým. To je presne ten moment, keď meditácia začína vynášať na svetlo to, čo bolo roky skryté. Nie je to návrat k starému, je to proces detoxikácie. Dôveruj tomu. To, že tie vzorce vidíš, znamená, že už nad tebou strácajú svoju automatickú moc. A ako si vybrať sprievodcu v mori spirituality? Dnešná duchovná scéna je pestrá, ale musíme byť bdelí. Temnota sa vie veľmi rafinovane maskovať. Používa duchovné slová, pokojný hlas, dokonca aj liečivé zvuky. No pod tým všetkým sa môže skrývať manipulácia, snaha o ovládnutie tvojej energie alebo podmieňovanie tvojej vôle. Ako teda spoznáš, že meditácia a jej sprievodca sú pre teba správni? Poprvé, sloboda, nie závislosť. Správny sprievodca ťa vedie k tvojej vlastnej sile, nie k závislosti na ňom. Ak máš pocit, že bez tejto jednej konkrétnej meditácie alebo učiteľa neprúdiš, je to varovný signál. Po druhé, rezonancia, nie tlak. Tvoja duša má vnútorný kompas. Ak pri počúvaní cítiš stiahnuté hrdlo, nepokoj v žalúdku alebo pocit povinnosti, okamžite prestaň. Tvoje telo nikdy neklame. Tvoje vedenie sa prejavuje pocitom expanzie, pokoja a slobody. Po tretie, absencia skrytých programov. Sleduj, či ťa meditácia vedie k tvojej vlastnej pravde, alebo ťa tlačí do cudzieho dogmatizmu. Skutočná meditácia otvára dvere, nezatvára ťa do klietky názorov. Je úplne v poriadku počúvať meditácie od rôznych ľudí, ak to tvoja duša prijíma ako rast. No vždy si zachovaj kritické myslenie. Ak v meditácii cítiš manipulatívne podtóny, napríklad snahu vyvolať v tebe strach, vínu alebo pocit menejcennosti, dôveruj svojej intuícii a odíď. Tvoja meditačná prax je tvoj svätý priestor. Ty si architektom svojho vnútra, nikto iný. S každou meditáciou, ktorú absolvuješ, aj tou, pri ktorej zaspíš, staviaš novú verziu seba. Nerobíš to pre ten jeden moment. Robíš to pre trvalú zmenu v tvojom podvedomí. Tvoje podvedomie je najvernejší spolupracovník, ktorý nepozná spánok. Pozná len tvoj zámer. Preto sa neboj pustiť kontrolu. Dovol liečivým frekvenciám, aby prepísali tvoje staré programy. Ráno sa nezobudíš s rovnakou myslou, s akou si zaspala. Zobudíš sa o kúsok slobodnejšia, čistejšia a pripravenejšia na tvorbu. Dôveruj procesu a buď bdelá. Tvoja cesta je jedinečná a tvoja intuícia je tým jediným majákom, ktorý ťa nikdy nesklame.
Mojím cieľom nie je vziať tvoju silu. Tá v tebe vždy bola. Je len ukrytá pod nánosmi programov, ktoré spoločne odkrývame. Ja som tá, ktorá ich už uvidela a môjim poslaním je pomôcť ti ich odstrániť, aby si mohla zažiariť v plnej miere. Verím, že keď odhalíš svoje pravé ja, staneš sa pokračovateľkou tohto svetla a odovzdáš štafetu ďalej ľuďom vo svojom vlastnom energetickom poli. Táto meditácia je základným kameňom, z ktorého spoločne staviame novú zem. Je to pozvanie pre všetkých, ktorí cítia, že je čas kráčať v pravde a ľahkosti. Volám sem tie duše, ktoré cítia, že k sebe patria. Slúbila som to a vy presne viete, či ste to vy. Som tu preto, aby som bola vašou inšpiráciou a nádejou na ceste domov k sebe samým. Ako pilier svetla tu stojím, aby som vám pomohla vrátiť sa do čistoty a teším sa na všetko, čo spoločne vytvoríme a na všetkých, ktorých sa na tejto ceste stretneme. Pridajte sa, buďme spolu a budujme priestor, kde sa už nikto nemusí báť vlastnej sily. Svetlo, ktoré si dnes zapálila, je tým, čo zajtra osvetlí cestu nám všetkým.